Zdravíčko dámy a páni, vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli no a vítam vás pri ďalšom pozvankovom videu na ďalšiu sériu streamov, ktorá nás v tomto týždni čaká no a konečne je to tu dámy a páni máme tu prelom nove... e, oktobra a novembra a to znamená len jediné, čaká nás konečne dlho avizovaný špeciálny Halloweenský týždeň, ktorý bude naozaj strašidelný a myslím si, že sa máme rozhodne nasledujúce dva dní na čo tešiť. Takže dámy a páni, týmto vás srdečne pozývam na nasledujúce 3 streamy od zajtra do štvrtka, každý deň po jednom a máme sa rozhodne na čo tešiť. Zajtra nás čaká Outlast jednotka aj spoločne s DLCčkom Whistleblower a potom kompletná Outlast 2 nás bude čakať v stredu. Zajtra na Halloweenoš, naozaj to bude veľmi, veľmi strašidelné, musím povedať, už trošku sme si tak mali, dali takú maličku návnadu e, minulý týždeň pri Wolf Among Us, ale teraz už to bude o trošku viacej serióznejší ten Outlast a myslím si, že to bude rozhodne stáť za to. Takže zajtra na Halloweenoš, Outlasterino, kompletný prvý Outlastik aj s DLCčkom Vistoblaver a potom na všech svetých 1. novembra v zápäti celý, celá Outlast 2. Tam má našťastie len hlavný príbeh a žiadne DLCčka, takže tam aspoň nemusíme nič iné riešiť. No a potom trošku odklonenie bude vo štvrtok, pretože vo štvrtok nás bude čakať v posledný, posled čo by posledný možný deň predbežného prístupu VRC od EA a Codemasters, čo je v zápäti aj prvé VRC práve od Codemasters po vyše desiatich rokoch, čo to prevzali od Kilotonu. Takže som veľmi zvedavý, ako sa toto, ako sa toto e e uchytí a uvidíme, že ako to bude vyzerať. Podľa tých trailerov, čo sme si pozerali, pred vyššiem mesiacom, tak ako vyzerá to veľmi nádejne, aj čo sa týka všelijakých módov, aj čo sa týka všelijakých e, tých RZ e, a dostupných funkcií v hre, takže som veľmi, veľmi zvedavý. No ale informácia už zajtra od 6 rána, e, týčok máte EA app a predplácate si či už mesačne, alebo ročne EA Play Pro, tak už od zajtra od 6 rána alebo myslím od 5 .00. No, myslím, buď od 5. alebo od 6. rána už budete môcť e, v predbežnom prístupe hrať VRC. takže už zajtra sa do toho môžete vrhnúť, ale ja si, ja si tie, ja si tie dva dní navyše počkám, pretože žiaľ to vyšlo takto blbo, že e, ten predbežný prístup vychádza presne na Halloween, a keď ja chcem niečo iné, a, takže nedá sa žiaľ svietiť, takže, takže tak, no. Takže dámy a páni, toľko to asi pre toto video, nechcem to nejak sa dlho naťahovať a ešte aj tým, že dneska som sa troška pozabudol úprimne, ale ešte v relatívne dobrom čase som stihol to pozmankové video natočiť takže týmto vás naozaj srdečne pozývam na nasledujúce 3 streamy zajtra na Halloween nož z Outlastiku prvého Outlastiku plus DLC Vistoblover, dáme všetko dohromady, pretože ja už väčšinou ten prvý Outlast, keď prechádzam sám pre seba, tak odám za také dve aj pol hodiny. Hlavný príbeh a potom za takú hodinku aj niečo to samotné DLC. Takže to, to by sme do 6 hodín mali v pohode stihnúť. A potom druhý Outlast sa mi raz podarilo získať aj z achievementov, že do, dokončí hru po 4 hodiny. Tak uvidíme, či sa nám to podarí dať po 4 hodiny. Nebude to jednoduché, ale ja verím, že áno. Tak uvidíme. Nechajme sa prekvapiť. Takže, takže tak. No a plus potom po štvrtok v zápäti VRC v predbežnom prístupe. Takže tento týždeň si myslím, že celkom nabitý a celkom zaujímavý. Takže dve hororovky a jedna športová hra. Takže myslím si, že to bude rozhodne stáť za to. No a aby sme si to zrátali, tak e, minulý týždeň sme mali náš jubilejný stream v tomto roku 2023. E, takže celkovo máme už na, na, na konte 211 a ako už viete, YouTube kariéru chcem zakončiť s počtom streamov 222, čo znamená, že už len 11 streamov si môžem dovoliť do Vianoc odstreamovať na tomto kanáli. Takže už rovno 3 v tomto týždni, takže to už budeme na 214. keď tým pádom, potom asi budú, ten, ten budúci víkend pravdepodobne, ten budúci víkend pravdepodobne, kedy bude posledný voľný víkend v tejto sezóne F1, by sme možno prešli tú poslednú tretiu tlt ktorú som vám slúbil, za to, že ste boli pri Wolf Among Us relatívne poslušní v čete, tak e, ako odmenu by sme si ešte dali ten budúci víkend tú tretiu tlt a potom už len v novembri čakať, že kedy vyjde polda 2 remaster, takže to budú minimálne 2 max 3 streamy a z tej tretej telteovky to bude minimálne dva streamy, pretože tá už je aj časovo náročnejšia a v zápäti sa tam bojím jednej veci, že tam je použitá zvučka priamo zo seriálu, pretože je to na motivy seriálu tá telteovka, takže aj použitá priamo z televízie tá zvučka tam na, každej, na začiatku každej epizódy. Takže toho sa troška bojím. Takže istota je istota, radšej to rozdeliť, než dať celú, celú hru na jeden záťah. Takže tak, no a potom v decembri viete, Mikulársky a Vianočný špeciál 6. a 24. A potom ešte sú tam také dva streamy, ktoré si, dva streamy, kde si môžem vybrať dve hry podľa vlastného výberu. Pokiaľ mi to vyjde samozrejme, takže uvidíme, nechajme sa prekvapiť. No, takže dámy a páni, toľko to pre toto pozvánkové video, takže... A plus ešte len tak, pomimo, že čo vravíte na veľkú cenu Mexika, tak ako po kvalifikácii som bol samozrejme že prekvapený, ale doslova zaskočený, pretože fakt som nerátal, že Ferrari dá prvú radu normálne. To bol ako pre mňa riadný šok, ako tešil som sa pochopiteľne, ale, ale ako vedel som, že v pretekoch s tou ich degradáciou im to rozhodne nevydrží to prvé, druhé miesto a v podstate im to nevydržalo ani len prvé kolo. A to už nehovorím po tej prehnanej Se, e, po tej prehnanej e, seba, tom prehnanom seba vedomí Pereza, ktorý odstúpil s pretekov na domácej pôde hneď po prvom kole. Takže ako nie je dobrá reklama, pre neho určite nie. Takže a ako viac menej No pre mňa asi jazdecňa Norris, ten doslova dve stíhacie jazdy, aj pred červenou vlajkou, aj po červenej vlajke, dve šialené stíhacie jazdy zo zadnej časti pola a vyťahol to až na 5. miesto, takže gratulácia. A to je asi tak všetko také zaujímavé, a plus ešte tá samotná nehoda Magnusena, ktorá po dlhšej dobe nám privolala červenú vlajku, už si nepamätám, že kedy naposledy bola červená vlajka totiž. Takže, takže bolo to celkom fajn, ale podobne ako USA to nebolo nič moc atraktívne, e, takže, takže tak. No a uvidíme, čo tento víkend ešte Brazília, čo bude v zápäti aj posledný šprintový víkend sezóny, tak nechajme sa prekvapiť. No, takže dámy a páni, toľko to pre toto video, takže ešte raz srdečne vás pozývam na nasledujúce tri streamy, ktoré nás v tomto týždni čakajú. Zajtra na prvý Outlast aj s DLCčkom Vistoblavor na Hello Vinoš, potom na Šek Svetých prvého na celý Outlast 2 a potom druhého na, pred, na posledný deň predbežného prístupu z VRC. Takže to je tohto týždňový plán. A kedyže budú začínať streamy, tak tým, že už to nebude, že ani jeden z tých streamov nebude časovo náročný ako minulý týždeň Wolf Among Us, tak pravdepodobne všetky streamy začnú normálne medzi druhou a treťou po obede, takže ako ste zvyknutí, keďže budú streamy počas pracovného týždňa. Takže tak. No aj keď teraz zase vlastne sú tie prázdniny jesene, takže možno teoreticky by som mohol prižmúriť oko a možno by som mohol začať aj medzi jednou a druhou. No uvidím, záleží aj o to, že ako vstanem a ako rýchlo sa naobedujem. Takže, takže dám tak, že medzi 13. a 15. dáme takýto rozptýl pre istotu, pretože není garantované, že medzi jednou a druhou začnem, ale môže sa stať. Keď sú tie prázdniny jesene pre školákov, tak výnimočne vy, prižmúrim oko. Takže tak. No, takže toľko to pre toto video. Pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite mu rozhodne hodiť ten like. Budem za to nesmierne rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej. Kľudne vyššie dole do komentárov, veľmi rád si to prečítam a pokiaľ budem mať čas, aj veľmi rád vám na to odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite sa vidíte pod do do na to veľmi zácet tlačítko odoberať. Vedľa neho našeli zvonček a vedľa šedého zvončeka na možnosť všetky upozornenia, aby ste, aby ste naozaj o nič neprišli plus nebudete skočiť na môj Facebook, Matúša, alebo všetky moje vzdialené videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá, či už z mojich dovoleniek, alebo z mojich oslav. Tak, to je dámy a ja, páni, pre dnešok všetko, takže už teraz sa na vás teším, z... no, no nie, že teším, ale skôr by som sa mal začať na vás báť, minimálne na nasledujúce dva streamy, pretože to bude naozaj pekelná a strašidelná záležitosť. Takže verím, že to bude napriek tomu stáť za to a verím, že si užijete všetky tri v tomto týždni. Tak uvidíme. E, to je pre dnešok všetko. Lúčim sa s vami. Užívajte si dnešný e, dosť pochmúrny pondelok a zajtra na Halloween nož sa na vás bojím a teším zápeti. A verím, že, a verím že sa budeme príjemne baviť respektíve bať. Do tej doby zatiaľ do skorého videnia priatelia. Zatiaľ sa majte.